Cabernet Sauvignon, ročník 2015, Nitrianska vinohradnícka oblasť, Vínodol, rúžové víno. Cabernet Sauvignon je naozaj odroda, ktorá vo svete v prvom rade predstavuje vína mohutné, korenisté, červené a hlboké vína. Kozmopolitná odroda, ktorá je jednotkou v červených vínach. Slovensko ale objavilo úplne inú krásu a inú dimenziu v tomto víne. Rúžové vína. Rúžové vína sú možno podobné ako červené vína. Sú expresívne, sú aromatické, sú svieže, plné espritu. A preto sú tak rúžové vína z odrody Cabernet Sauvignon tak žiadané. Je to odroda, ktorá nesie v sebe určitú vášeň. Je to víno, ktoré mám rád sa vždy znova a znova napiť. Mladé. Nečakajte, neodkladajte ho. Popíhajte ho teraz, keď vám má čo povedať. Keď je hrdé, svieže, emociálne. Naozaj, Cabernet rúžový v slovenskom podaní je víno, ktoré vás určite osloví. Skúste.